Vyhľadávaná stanica je dočasne nedostupná. Ah, Zuzi, vylez zo sprchy, Jura je tu. Ty tu čo robíš? Kde je Juraj? Čo si mu urobil? Skôr, čo urobil on nám, Anna. Myslím, že sa definitívne postaral o to, aby sme my traja už neboli spolu. Odchádzam. Nebudem už o vás viac bojovať. Konečne mi došlo, že bezo mňa vám bude lepšie. Kde je Juraj? Čo? Áno, prosím. Áno, áno, už bežím. Dobre, obliekam sa. V nemocnici je urgent, tak bežím. Ostaňte vy dve doma zajtra a oddychnite si, dobre? Dobre, tak. Poď, Miločík, poď. Kde je Zuzka? Zuzka? To tak doktori majú, vieš, keď je urgent. Hana, zamkni sa! Dobre, dobre. Prečnem ti rozprávočku. Máme muža 40, napadnutie. Politrauma, asi má zlomeninu spodiny lebečnej. Pravostranný pneumotorax, otvorená zlomenina pravého predlaktia. Je intubovaný na UPV, stabilný. 10 minút som oživoval, kým naskočil. Dobre, potrebujeme CT-čko hrudníka, hlavy, brucha a na salu. Dobre, kde je Turčan? On ho tak zbil. Nie. Že vraj napadol, niekto bol tam nejaký muž, ten odchádzal, neviem. A Turčan ti pomáhal? Kde je? Áno, volal sanitku. Už som tu. Čo treba? No, počúvate, potrebujeme dva týmy. Jeden sa postará o hlavu, druhý paralelne o zvyšok tela a potom sa dohodneme, čo s rukou. Koho máme? Ide s vami aj ja? Nie, ty nejdeš. Vrábec, už ide. Super, Maja. A prečo ja nie? Marek, veď si tesne po operácii. Ale ja to zvládnem. Som primárka a hovorím nie. Respiračne nám odchádza. Okamžite dren. Fibriluje. Defibrilátor. Dobre, nabiť na posto. Nabité. Odstúpiť. Výboj. No tak naskoč. Poď. Naskoč. Nabiť na 250. Nabité. Odstúpiť. Výboj. Naskoč. Nabiť na 300. Nabité. Odstúpiť. Výboj. Poď, dáš to, poďme. Poď, naskoč. Poď. Ak to neprežil, nechcem to vedieť, dobre? Nie. Poď. Čo? No poď, rýchlo. Tak čo, ako? Ten zlý pneumotorax sme vyriešili hrudnou drenážou. Obehovo zlyhal, ale po prvom výboji znova naskočil. Absolvoval evakuáciu epidurálneho hematómu a čaká ho ešte operácia zlomeného predlaktia. Ale to až po stabilizácii ostáva. Ďakujem vám za ňo. No, mne neďakujte, toto Norovi. On ho našiel a on ho prvýkrát rozdýchal. Ozaj, čo ste tam robili? Ako ste sa k nemu dostali? To teraz nie je dôležité. Myslím, že počkaj, kým sa zobudí, najlepšie nám všetko povie sám. Ja viem len toľko, že sa mal stretnúť s Turčanom kvôli Hane. Áno. Máš na Turčana telefón? Áno, jasne. Nič. Odkazovka. Hodím ťa domov? Čo? Mám vlastné auto. A nie, ostanem tu pri ňom. Hane poviem, čo sa stalo, až keď sa zobudím. Mhm.